Viac ako 80 cyklistov sa stretlo na 3. ročníku cyklopúte Trnava-Nitra. 8. mája ráno sa zaregistrovali na nádvorí pri Mariánskej sále v Trnave a potom sa presunuli do záhrady arcibiskupského úradu. Tu ich požehnal trnavský arcibiskup Ján Oroš spolu s nitrianskym biskupom Biliamom Judákom. Ten prešiel na bicykli celú trasu, ktorá je súčasťou Európskej kultúrnej cesty svätých Cyrila a Metoda. To, čo si mimoriadne, keď biskup ide v pelotóne s laikmi, to má význam zjednocujúci. No ale toto má ešte ten nadprirodzený charakter, že Cyril a Metod prichádzajú k nám ohlasovať evanjelium. O bezpečnosť cyklistov v Trnave sa postarala cyklohliadka mestskej polície. Cestu k prvej zastávke pri kostole Najsvätejšej Trojice v Modránke najlepšie pozná správca farnosti. Je to pekná vec, že aj sa ľudia stretnú a je to teda dobre pre zdravie. Pútnici sa oboznámili s históriou kostola a pokračovali ďalej. Kvôli menšiemu časovému skozu sa len tí rýchlejší zastavili pri kostole svätého Jána Krstiteľa v Ceredi. Väčšia časť pokračovala priamo do kostola svätého Jakuba v Dolnej Strede. Na svätú omšu, ktorú tu celebroval otec biskup Biliam Judák, čakali okrem veriacich z farnosti aj kňazi z celého dekanátu. Sme sa s radosťou zúčastnili aj svätej omše s jednotlivými cyklopútnikmi a kňazmi nášho dekanátu. Popri priehrade potom cyklopútnici pokračovali do strediska vzdelávania a oddychu Kaskády. Okrem oddychu ich tu čakal aj výborný obed. O niekoľko kilometrov prišiel čas na Olovran. Pripravila ho farnosť a mesto Šalát. 3. ročník cyklopúte je venovaný práve orgánu v kostole Margity Antiochískej v Šali, ktorý čaká na generálnu opravu. Tak teraz sme to spojili troška vlastne s týmto našim orgánom, ktorý bude mať vlastne 2029 100 rokov. O zbierke na podporu opravy orgána sa môžu záujemcovia informovať na internetovej stránke farnosti. Už opravený orgán si mohli pozrieť cyklisti na ďalšej zastávke v kostole svätého Klimenta v Močenku. Zahrala na ňom Ema Demeterová, ktorá získala 2. miesto na medzinárodnej interpretačnej súťaži v Slovinsku. Pohostenie v Močenku pripravila farnosť a obec. Som veľmi rád, že prechádzajú aj cez Močenok, že ich tu môžeme privítať. Veriaci z farnosti Cabaj Čápor čakali cyklopútnikov pri Bielom kríži. O túto pamiatku aj okolie sa vzorne starajú. Mám veľkú radosť toho, že sa tu zastavuje otec biskup. A to je pre nás taká aj udalosť, lebo nie nadarmo sme sa trápili s obnovou tohto svätého miesta. O priestory pamiatky pri nedalekej Fabiánovej doline sa stará polovník Anton Ďurech so svojimi priateľmi z Párovských hájov. Veľká časť cyklistov prešla celú 78-kilometrovú trasu. Ďalší zvládli jej kratšie časti. Sme sa dopočuli o tejto púti a veľmi sa nám páčilo, že sa týka Cyrila a Metoda, kostol svätého Klimenta a Močenku a zvlášť nás potešilo, že ide otec biskup, tak sme si mysleli, že by sme skúsili aspoň kúsok trasy zvládnuť aj s deťmi. Účasť otca biskupa je takým posilnením pre všetkých, ktorí tých 70 km absolvujú. Voľa, kedy sme biskupa videli len, že ho nosili. Potom ho vozili na koči. Nová doba došla, ho vozili Mercedesoch. Ale my vidíme biskupa aj na bicykli. A to nevidá nikde na Slovensku. Dnešný deň bol veľmi krásny, zapojilo sa oveľa viac ľudí, ktorí nechcú len športovať, ale chcú prežiť aj deň tak duchovne. Prvýkrát som na tejto akcii, veľmi chválim. V podstate, že bola to akcia, ktorá podporila či už nejaký šport, alebo to duchovné posolstvo a zároveň teda sme išli po cyrilometodskej ceste, čo mne ako národnému koordinátorovi je veľmi blízke. Aj to spoločenstvo, ktoré tu tvoríme pri týchto krížoch, je svedectvom toho, že ľudia sa radi stretávajú, len treba im dať tomu podnet a príležitosť. Sama som bola ako nadšená z toho, že aké komunity žijú v tých jednotlivých lokalitách a že naozaj to posolstvo sa šíri ďalej a že tie komunity sú živé a majú chuť niečo robiť a majú chuť niečo organizovať. Cesta bola príjemná, akože príroda bola super a myslím, že to bol dobrý využitý čas, akože aj spoznal nových ľudí a bol to príjemný zážitok. V cieľovej zastávke pod Nitrianskym hradom nechýbala únava, ale aj množstvo dobrých pocitov.
Bolo to zaujímavé, zastávky boli zaujímavé, takisto informácie, ktoré sme sa tam dozvedeli a bolo to zvládnutelné aj pre lepších cyklistov, aj pre tých víkendových. Mali sme kultúrne zážitky, duchovné a samozrejme aj športové. Mali sme výborné koláčiky všade, kde sme stáli. A ja myslím, že je tá atmosféra veľmi dobrá. O bezpečnosť cyklistov sa starala štátna polícia v Šali, mestskí policajti v Trnave, Šali, Nitre a obecná polícia v Močenku. Výrazne pomáhala skupina šalianskych cyklistov. Veľmi dobre pomáhali prechádzať cez cesty, takže bolo to celkovo také bezpečnejšie. Počas prvého ročníka cyklopúte v roku 2022 patrili medzi najhoršie úseky trasy v časti za obcov Močenok. V priebehu 3 rokov sa viaceré z nich podarilo vylepšiť. Cesta bola veľmi dobrá, príjemná. Vidieť, že ju majú cyklisti obľúbenú, lebo je pekne vyjazdená. Určite aj chodci sa tadiaľ premotajú a je tam pekné, príjemné prostredie a pekná alej. Medzi Močenkom a Nitrom teda pribudli nejaké úseky zase vylepšené a odstránené sú na tie korene, takže ani defekt neviem, či niekto dostal, takže bolo to super. Predovšetkým je to zásluha vás, kreatívni ľudia. Okrem členov občianskeho združenia Kreatívni ľudia odpracoval na čistení trasy množstvo brigádnických hodín Radoslav Packa a ďalší dobrovoľníci. Časť cyklochodníka vedie cez Biskupský les a práve tú veľkú pomoc poskytlo Nitrianske biskupstvo a otec biskup William Judák. Trasy využíva stále viac cyklistov z Nitry a okolitých obcí. Otázkou zostáva, či cyklisti majú právo vstúpiť do lesa. Samozrejme, že cyklisti, keď sa správajú slušne a chránia prírodu, tak majú právo, však les patrí ľuďom. Cyklisti, ktorí sa zúčastnili na 3. ročníku cyklopúte, ktorá spája slovenský Rím a slovenský Betlehem, lesy nepoškodzovali. Naopak, priniesli si z nich množstvo krásnych zážitkov a nie len to. Pekné zážitky aj rozdávali. Všetkým ochotným ľuďom, ktorí ich čakali na jednotlivých zastávkach.